Už Aristoteles hovoril, že ľudia vyhľadávajú všetky ciele ako zdravie, krásu, peniaze alebo moc iba preto, že očakávajú, že im prinesú šťastie. Šťastie nie je miesto, ktoré treba nájsť, či cieľ, ku ktorému treba dôjsť, ale skôr stav, ktorý vieme rozvíjať. Tento stav identifikoval psychológ Csikszentmihalyi ako prežitok flow, ktorý môžeme nazvať aj pocitom plynutia alebo unášania či stavom extázy. Pri flow strácame pojem o čase a priestore, cítime sa zjednotenejší so svetom, všetko nám začne pripadať automatické a samozrejmé, sme naplno sústredení a cítime absolútny pokoj. Flow prežívame napríklad počas zamilovanosti, počúvania hudby, čítania knihy či obdivovania umeleckého diela. Ako môžeme tento optimálny duševný stav dosiahnuť? Prežitok flow prichádza, keď sa ponoríme do činnosti, ktorá je pre nás výzvou, avšak zároveň nepresahuje naše schopnosti. Táto činnosť nám musí prinášať radosť, mali by sme sa jej venovať v čase, kedy máme najviac energie a musíme vylúčiť rozptýľujúce faktory. V poradni celostného zdravia vám pomáham vrátiť sa k radostnému životu v rámci terapeutického coachingu, ktorý vychádza z odborných teoretických poznatkov, integrujúcich coachingové techniky a nástroje niektorých terapeutických prístupov.